Tak ako aj ty, aj ja mám určitý vysnívaný objektív. A za posledných 10 rokov mi prešlo rukami naozaj veľa unikátnych skiel. Preto je pre mňa veľkou iróniou, že za posledné 2 roky mi najviac zarobil tento kitový objektív. Zdravím ťa pri dnešnom videjku, v ktorom sa spolu pozrieme na Canon RF24 na 105 f4 z hľadiska môjho ako dlhodobého používateľa. A ešte predtým, než sa dostaneme k samotným prácam, ktoré som si tu pre teba prichystal, tak poďme doslova preletieť špecifikácie tohto objektívu. Začneme tým, že tento objektív je malý, spratný, má 700 gramov, takže veľmi príjemne sa s ním pracuje celý deň. Má stabilizáciu obrazu 5 krokov, takže pokiaľ nahrávam celý deň video z ruky, taktiež je to obrovským pomocníkom. Áno, pri zoomovaní sa vysúva tubus, ale môžem povedať, že tento kus mám 1,5 roka a už si so mnou prešiel dážď, piesok, horko, zimu, viackrát mi na ňo napršalo a nemám s tým zatiaľ žiaden problém, stále funguje ako nový. Naozaj vychádzam len z mojich skúseností, pokiaľ sú tvoje skúsenosti iné, že ti to nevyhovuje a mal si s tým nejaký problém, kľudne napíš do komentára, bude ma to veľmi zaujímať. S minimálnou zaostrovacou vzdialenosťou 45 cm mi vyhovuje tento objektív aj na detaily. No a pokiaľ sa pozriem na priemer filtru 77 mm, myslím si, že to patrí medzi tie klasické priemery tých filtrov, takže s tým nebude žiaden problém. Ja som si tu už prichystal zo pár tých mojich prác a začnem so spoluprácou s Porsche. Bolo to veľmi špecifické v tom, že bol tam veľmi krátky časový slot, 1,5 hodinu som mal na to, aby som natočil veci na šírku, na výšku, spravil fotky a ešte som si chcel vyskúšať toto Porsche 911, pretože to bola Dakar verzia, limitka. No a bol tam aj veľmi zlé počasie, pretože husto líjalo, bolo to veľmi nepríjemné, aj tam fúkalo a bolo naozaj ťažké vymieňať objektívy. My sme nemali žiaden stan, bolo to naozaj v časovej tiesni, aby sa to všetko postihalo. Takže som sa rozhodol, že nebudem vymieňať objektív a všetko to nahrám na 24 105. No a čo k tomu dodať? V podstate 24 až 35 mm mi stačí na to, aby som si zobral celky, aby som mal aj nejaké široké zábery. Od 35 do povedzme 70 až 80 mm mám polocelky alebo teda až polodetaily. No a od 80 mm do 105 mm si nechávam na detaily. Takže takýto zoom mi vykrie konštantne, bez toho, aby sa teda menila tá clona, všetky zábery, ktoré potrebujem pokryť, okrem nejakých extrémnych makro alebo niečo podobné. Pokiaľ si sledoval aj moje predchádzajúce videá, tak často hovorím, že pri akčných snímkoch, pri ktorých neviem presne, aký bude pohyb, či už jazdca alebo v tomto prípade auta, tak rád používam vyššie clony, aj to kvôli tomu, aby som tam zabranil preostrovaniu a používam častokrát autofokus, pretože ja neviem, ako pôjde to auto. Ono ide síce nejakou svojou rovnakou trasou, ale tie drifty, alebo ako by som to nazval, to šmýkanie toho auta bolo vždy iné a nevedel som, ako sa presne ten jazdec alebo to auto zachová. Takže veľakrát som využíval kombináciu F4 clony spolu s autofokusom a veľmi krásne to funguje. Tu sa dostávam samozrejme aj k stabilizácii, pretože pracoval som celú dobu z ruky. Tam proste pre mňa nemalo význam to dávať na nejaký statív alebo gimbal. Pre mňa boli tieto snímky dosť akčné, pretože som vedel, že to samotné auto tým driftovaním tam spraví naozaj peknú hĺbku, bude to veľmi dynamické. Pokiaľ ide o samotnú kvalitu obrazu, tak ja som s ňou veľmi spokojný, nevidím tu nejakú vinetáciu, ostrosť je naozaj pekná. Pokiaľ sa bavíme o nejakých ďalších špecifikáciách, ako je súdkovitosť alebo vinetácia, tak ja to tam na tom obraze nevidím. Ja som nerobil laboratórne porovnania samozrejme, to nechávam na iných, pozrel som si to na rôznych stránkach. Pokiaľ ťa to zaujíma, OK, dokážeš si to vygoogliť. Za mňa nie je tu niečo, čo by mi na tom obraze prekážalo, alebo že je tam nejaká anomália, alebo niečo, čo vážne vidím ako vadu, čo by mi vadilo v tom obraze. Takže dostávam obraz, ktorý je dostatočne kontrastný, ostrý, bez nejakej vinetácie, ktorú by som voľným okom videl, takže za mňa je to úplne super. Môžeme ísť na ďalšiu moju prácu pre Novestu. Pre nich natáčam aj v štúdiu, ale teda hlavne bol som natáčať v ich výrobách, baťových závodoch, naozaj staré stroje. Čo je tu špecifické, tak v mnohých miestach je to trošičku také stiesnené, je tam mnoho ľudí, ktorí si potrebujú spraviť svoju prácu a ja sa snažím čo najmenej obšmietať, aby som ich nerušil. A za druhé, je to tam veľmi prašné, pretože sa tam robí s rôznymi hmotami, je to veľký priestor, dennodenne tie stroje v podstate produkujú
rôzne materiály, ktoré sa tam spracovávajú. Takže tiež tu sa vyhýbam tomu, aby som vymenal objektívy, aj keď si berem už nejaký svetelný ako môj Zin 50 mm T1.5. Inak som tam natáčal viacero dní a všetko to bolo natáčané práve na 24-105. Taktiež môžem zobrať celky, môžem zobrať polocelky, detaily, rýchlo sa tam viem pohybovať, pokiaľ niečo potrebujem na výšku, pokiaľ na šírku, takže veľmi mi to vyhovuje. Spolu s tou stabilizáciou. Nemusím sa tam trepať s nejakým statívom, pretože pokiaľ sa bavím o tom, že potrebujem spraviť reelska, potrebujem spraviť nejaké propagačné video s tým, že nemôžem tam doniesť svetlá, pretože tam na to nie je miesto, nemáme tam ani na to čas, pretože úkony jednotlivé, ktoré sú tam na výrobu tých tenisiek alebo teda obuví, tam ich je desiatky. A potrebujeme to stihnúť za jeden deň, takže tam sa nemôžem ani nejako zapodievať, že tento snímok si prichystám, tuto poviem niekomu, aby spravil taký a taký pohyb. Pri drvivej väčšine tých záberov sa to proste spraviť nedá. Opäť, keď si sledoval moje predošlé videá, tak vieš, že pri Silogu používam ISO 800 alebo 3200, tak tu v týchto budovách v niektorých častiach som použil tých 3200, pretože je to duálne natívne ISO, alebo teda base ISO, keď tá kamera R5C, ktorú ja používam, má najlepšie výsledky, čo sa týka dynamického rozsahu. Toto beriem v tomto prípade ako dokumentaristiku, takže naozaj je to veľmi pohodlné. Tu by som určite uvítal nejaký svetelnejší objektív, ale pokiaľ sa pozriem napríklad na novú 24-105 f2.8, úžasný unikátny objektív, ale zase je ťažší a hlavne drahší. Je tu veľká šanca, že v týchto výrobách nejakým spôsobom ťuknem do toho objektívu, niečo mi tam padne alebo niekto do mňa narazí. Oveľa menej ma bude bolieť nejaký kitový objektív versus takéto profi unikátne sklo. No a pokiaľ prejdem na ďalšie práce, ako je napríklad Gant, tak tu používam ten objektív ako hlavný a bere mi celky. Pokiaľ by si sa ma spýtal, prečo si nezoberieš pevnú 50, však to je také profesionálnejšie, lepšie. Z môjho pohľadu opäť, ja potrebujem pohyb do tej kamery ako keby toho modela a ja teda nebudem nahrávať na F2 alebo 2.8, pretože tam by bolo vidieť dýchanie, bolo by tam vidieť to preostrovanie, takto nastavím F5.6 a mám istotu, že pokiaľ on spraví 2 kroky, nebudem tam mať nejaké viditeľné preostrovačky alebo niečo podobné, čo by mi tam vadilo. No a prejdem k poslednému typu práce a to je Ebenika. Sú to také vlogovo-náučné videá, ktoré spolu robíme a tu tiež používam ten objektív ako hlavný, kedy používam 35 mm, na to je to opäť super. A keď sa pýtaš, prečo tam nedáš nejakú nižšiu clonu, však je to nejaký speaker, viacej by si ho oddelil od pozadia, tak je to preto, že on väčšinou tento barista Marek ukazuje na stole nejaké postupy výroby nápojov kávových alebo tam opisuje nejaké zrná tej kávy alebo nejaké produkty na prípravu tej kávy. No a pokiaľ by som tam dal nejaké nízke clonové číslo, on je síce ostrý, pozadie rozmazané, ale ten stôl bude tiež rozmazaný a nevyzerá to pre mňa prirodzene. No a za druhé dokážem využiť tento objektív potom samozrejme aj na rôzne detaily. Nie vždy nahrávam na 2 kamery, ale niektoré jednoduchšie videá proste nahráme úvod, záver a potom ideme na nejaký stred, kedy ukazuje nejakú prípravu, vtedy mi 24:105 bohate stačí. Potom tu mám samozrejme XY ďalších prác, ktoré zbytočne nebudem spomínať, pretože tento objektív tam využívam skôr buď ako doplnkový, alebo je síce hlavný, ale využívam tam veľmi veľa iných objektívov. Ale môžem povedať, že vo svojej podstate skoro v každom projekte mám použitý tento objektív. Takže preto som si povedal, že ho takýmto spôsobom zreferujem. Pointou tohto videa nie je to, že teraz si máš kúpiť 24-105 f4 a myslieť si, že už nebudeš potrebovať v živote iný objektív. Alebo že je to ten najúžasnejší objektív, ktorý si môžeš kúpiť. Skôr som sa chcel zamerať na to a zareagovať na také škatulkovanie toho objektívu. Naozaj doslova škatulkovanie a podceňovanie, že je to len kitový objektív. To nie je objektív pre profesionálov, pre profesionálne práce. Na konci dňa, keď sa nad tým zamyslím ako človek, ktorý si zarába videom, že je to môj full-time job a naozaj si dávam záležať na technickej stránke toho obrazu, tak mňa zaujíma, či ten objektív funguje, či spĺňa to, čo od neho očakávam, či som s tým obrazom spokojný, ale celkovo s tou prácou, či je s tou prácou spokojný klient a následne mi za tú prácu zaplatí. Takže je to vo svojej podstate veľmi jednoduchá rovnica a to, či sa
nejakému môjmu kolegovi páči obraz toho objektívu, tak to mňa nemusí zaujímať, pretože každý používame nejaké iné objektívy, každý máme tú prácu nejako inak uchopenú, každý do toho dáme nejaký kus svojej kreativity a každému sa páči niečo iné. Takže na forách, tu na YouTube, keď sa s niekým stretnem, vždy ti každý povie nejaký iný objektív, ktorý sa mu páči. Ja som tu vysekol naozaj len nejaké určité špecifické práce, ktoré som točil s týmto objektívom. Samozrejme s ním aj rád fotím, ale pokiaľ napríklad ty budeš robiť svadby, eventy a vieš, že tam budeš v zlých svetelných podmienkach, tak samozrejme tam určite oceníš nejaké svetelnejšie zoomy alebo po prípade budeš chcieť prejsť na pevné skla. Každému naozaj vyhovuje niečo iné, že pokiaľ som sa bavil s XY kameramanmi, fotografmi, každý má ten svoj setup tých objektívov úplne nejaký iný. Takže povedal som to naozaj len ako príklad mojich prác, veľmi špecifických. Ja som s tým objektívom spokojný, nemám v úmysle ho predávať, že pokiaľ ja upgradenem na nejaké svetelnejšie objektívy, tak tento objektív si nechám, pretože na tú prácu za tie prachy je naozaj super. A samozrejme používam aj iné objektívy. Opäť sa zopakujem, toto bola určitá práca, používam aj iné objektívy, pevné sklá, kde potrebujem nejakú inú charakteristiku obrazu, nielen to, že potrebujem ísť na nejaké nižšie clony. Takže budem veľmi rád, pokiaľ mi napíšeš tvoje skúsenosti s kitovými objektívmi, po prípade, aké objektívy používaš na svoju prácu a tiež tam spomeň, akú prácu robíš, pretože bude veľmi zaujímavé počuť, že takýto setup používam na svadby, takýto setup používam na eventy, takýto setup používam na nejaké komerčné veci, reklamy. Takže je to taká zaujímavá téma. Pre mňa tento kit, alebo teda kitový objektív je úplne super. Tiež mi môžeš napísať, pokiaľ s ním máš nejaké skúsenosti a vidíš to inak, do komentára, ja budem veľmi rád. A taktiež som veľmi rád, že sleduješ moje videá. Pokiaľ sa ti páčia, pleskni like, pleskni odber a vidíme sa niekedy na budúce. Čau.